Súboj Dunajskej stredy s plastikou Nitra sa začal v režii hostí. Prvú šancu mal Halas. Potom sa rozpršalo a kĺský terén ovládli domáci. V 19. minúte strelu Mičinca Molnár neudržal a Pavlík sietil. O 20 minút sa situácia zopakovala. Tento raz bol strelcom Mičinec. Nitra mala v druhom polčase jedinú šancu. Hipov trestný kop opečiatkoval Brvno. Po Mičincovej nezištnej prihrávke stanovil skóre zápasu Fíber. Dunajská streda plastika Nitra 3-0. Akcie Dunajskej stredy na účasť v pohári UEFA